Nezmením sa! Čiže Norby. More, ma vyhodili vonka, jak žebracha, chápeš? Chápeš, mňa? Norby, buď ticho, čo chceš havarovať? More, pridaj plyn, nie? Všetci musíme raz odísť. Niektorí dobrovoľne, niektorí nie. Ja chcela som tu ešte chvíľu zostať. Áno, dobre, Berti, dobre. Ešte niečo dorozprávam. Idem za tebou, Berti, idem za tebou. Držím, už je dobré, kľud, pokojne. Opatrne s tým, Norby, pomaličku. Opatrne, mladý muž, opatrne otáčajte pomalinku tú hlavu. To bol ťažký level, čo? Má božská. Poďme rýchlo na sál. Kde ste? Haló? Haló? Kde ste? Nemám! Však ja som vám volal! Opýtajte sa poručíka Stanovského! Stanovský? Áno! Tak poď, pusa! U nás si spomenieš aj na to, čo nevieš! Ja zadaj! Ja nikto bielý! Pozri, čo som dostala. Vlastne ani neviem, či sa páči on mne. No, fasa segra. To
To sa ti ako mohlo stať? Bože, Edva. Zobuď sa, Edva, počuješ? Toto je tvoj život. Upokoj sa. Teraz nás k nej nepustia, vieš? Aj nás práve vyhnali, potrebuje kľud. Čo sa stalo? Čo sa zviedla? Edy, tento raz naozaj Edva za nič nemôže. No. Mala dopravnú nehodu. Čo? Viezla sa v taxíku, vieš, ale nie je to naozaj nič vážne. Veď povedz, Braže. Áno, určite, bude to v poriadku. No. Upokoj sa. No. Počuješ to? Ticho. Ticho po búrke. Veď to, šráci to pekne namazali včera. Pozaj, Sibi. Sibi je kde? Dúfam, že spí doma. Večer má predstavenie. Tiede nejako do spevu. Segra ti ledva žije. Už je to v pohode. Z najhoršieho sme vonku. Že Bieleho zadržali priamo pri tom. Ako drogy? Bieli v tom lietáš po uši. A ty čo sa tváriš, že o ničom nevieš? Taký čistý chlapec. Čistý fas. Ešte sa nevie, koho všetko zadržali, ale môže to položiť aj vládu. Ale čo? To bude anarchy in the Slovakia. Na čo, ja som mu požičiaval svoje káro. Káro našli. Len aby sa nezjavil Bielý. Fasa, otec. To si zasa užijem. Po fízlárňach. Počkaj, ty máš aký problém? Čo je? Ale čo, Bielý zmizol? Všetci máme po problému. Áno, iba ja po aute. Vy o mne viete viac ako drága, pani doktorka. Teda aspoň dúfam. Môžem vás ubezpečiť, že odo mňa drága nevie nič. On je taký výnimočný. Tak naposledy to bolo dosť tvrdé. To bude asi tým, že moje deti nikdy nepoznali autoritu tvrdej ruky. A možno je to práve chyba výchovy. Nemuseli by dnes dostávať od kadejakých úchylákov. Dovolte. Môj manžel nie je žiadny úchylák. Prepáčte. Nechcela som sa vás dotknúť. Draga si niekedy koleduje, ja viem. To si teda koleduje. Skôr on je úchylák. Tak v takomto prípade je lepšie byť úchylákom ako nafúkanou televíznou hviezdou, ktorá si myslí, že ešte aj mesiac má spln podľa jej menštruačného kalendára.
Dovolte, pani doktorka. Len debatujeme, nie? Viete čo? Vy si robte vašu prácu, ja si budem robiť moju prácu a myslíte pritom na vášho syna, dobre? Ešte moment. Dobre som počula, vraveli ste manžela? Áno, už sme sa zobrali. Tak v takom prípade... Ďakujem. S Bohom. Nemôžem si zobrať na svedomie manželstvo s takým mužom. Majte sa dobre. No viete, no tak s ľuďmi musíte vedieť žonglovať. No, tak ako tí Mongoli v cirkuse s tými taniermi. Hop, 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 no. A najhoršie na tom je to, že aj keď nesiete smutočné oznámenia, tak sa musíte tváriť, ako keby ste nosili samé miliónové výhry. No a že aký mám ja vlastne problém? No pozrite sa sem. Tu mi to podpíšte. Prevezmete poštu. No ja padám. No tak ja mám do svojich problémov, nie iba sa tu s vami naťahovať. Správy zo zahraničia. Hurikán Beta vyhnal tisíce Nikaragujčanov zo svojich domovov. Tropická búrka sa prihnala ku karibskému pobrežiu sprevádzaná vetrom, ktorý dosahoval rýchlosť 175 km za hodinu. Po náraze na pevninu búrka zoslabla. Správy z domova. Slovenské elektrárne získajú strategického partnera. Po schválení investičného plánu, ktorého vypracovanie bolo podmienkou pokračovania privatizačného procesu, by 66% podiel mal oficiálne získať taliansky Enel. Vyše 100 000 pacientov bude nosiť k lekárovi okrem karty poistenca aj liekovú knižku. Týka sa to hlavne dlhodobých pacientov. Príslušná vyhláška, ktorá to nariaduje, by mala byť zverejnená v zbierke zákonov v čo najkratšom čase. Včera v nočných hodinách sa v priestoroch prístavu pre riečnú dopravu strieľalo. Podľa hovorcu prezídia policajného zboru išlo pravdepodobne o vybavovanie si účtov medzi dvoma skupinami bratislavského podsvetia. Pri prestrelke bol zastrelený člen policajného zboru poručík Stranovský, ktorý si na mieste činu plnil služobné povinnosti. Dôvody jeho úmrtia, ako aj príčina, prečo k incidentu došlo, sú vedeto to urobím nádherné ránko. Dobrý, no a pritom viete, ako je vonku hnusné? Aj zapcha, jak Briti, prístavný múz odstavili. No, že bola včera v noci prestrelka v prístave, no? Hovorím, buzeranti, jedného fízla zastrelili a teraz sa tam vyšetrujú. Tu mám zásielučku pre pána poručíka Stranovského. Z Košíc, no, policajné riaditeľstvo. No, asi ho povýšili. Ste vy? No, páči sa. Slobodné slečná, podpíšte mi to, nebojte sa sem. Nebojte sa, ja nosím iba dobré správy sem. No, ďakujem. A viete, čo ešte nosím? Šťastie. Šťastie, slečná. Tak dovi. Dovi. Keď padne opona, sme v pásci. Padneš mi do lona, jak lascívny akt v temnej cele. Vo vlastnej koži, no v cudzom tele. Ale to pristane, čo? Herečka. To je také... Ty budeš moja žena. Také... Hoc, také romantické, také romantické. Rozprávka tisíc prvej noci. A my dvaja... Nechajte sa rušiť, slniečko. Ako cvoci. Zachovajte pokoj! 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 Ja nie som letec. Ja som...
Smrť? Klaudika. Ahoj. Ahoj. Poď. Ďakujem. Ahoj. Už si sa vrátila a... Čo vaši? Zdraví. Poď, poď, sedni si. Nič. Vieš, ja naozaj neviem, čo sa robí v takýchto prípadoch, keď ešte nebývame spolu. Neviem. Takže... Ešte je toto? Kľúče? Kľúče. Blažej, ja... Prepáč, vieš, naposledy v parku, že... som bola trošku zlá. Takže... jeden je pre teba. Druhý pre malého. Ber. Myslíš, že to bude malý? Myslím. Teda som. Ty si. On. Ja, čo som sa celý život vyhýbal manželstvu, som ochotný mať stále tú istú osobu pri sebe. Nech ma okráda o čas. Nech mi narúša súkromie. Prvýkrát v živote som ochotný to dovoliť. A ona? Ona nechce. Chce si ma vziať? Vraj neskôr. Možno. A čo dieťa? To bude mať tiež otca neskôr? Možno? Čo sú to za reči? Pani doktorka, oni len normálne spia. Jolka, prosím vás. Verte mi, ani Edva, ani Mária nič necítia. Ja to vám môžem odprisahať. Ježiš. Hlavne vy by ste si mali ísť ľahnuť. A prosím vás pekne, nepoviete mi ako. A myslíte pozitívne. Tu Napoleon, pani doktorka. Ja som iba chcel oznámiť vám, že už som zdravý. A poďakovať samozrejme. Vive la France! No, to je všetko. Ja teraz už musím, ide mi vlak. Ďakujem. Ďakujem, naozaj. Veľmi ďakujem. No, vidíte? Funguje to.
ďalší vyliečený Napoleon. Viete, s kým som bola včera večer v divadle? Čo? Povedzte. Zodvihnem to? Áno, prosím. Ferry, prosím ťa. Prepáč, Ferry. Ale musím ti to povedať. Neklapalo by nám to. Život mení naše cesty, ako sa mu len zapáči, a ja... Ja sa musím venovať teraz svojej rodine, vieš? Si tam? Počuješ ma? Chcem ti povedať, že všetko, čo bolo medzi nami, tak bolo krásne. Nikdy na to nezabudnem. Aj vám tak hrozne píska v ušiach? Ako keby som mal v hlave monoskop. Alebo čo? Nemôžem sa na nič sústrediť a celý svet je ako zo pár farebných krúhov a štvorcov. Ten zvuk cítim až kdesi v pete. Ticker.
Raz za čas musí prísť zásah zhora. Tam hore furt niekto je. Treba si dávať pozor. Minimálne nejaký vták, čo sa na vás môže. Ale tak to je. Múdri starí Rímania hovorili Zeus ex machina. The great fairy banana late night show. Chápete to? Vlastnú showku mi chcú dať. Ale ja nie som až taký populárny, ja neviem. Ja som doteraz točil také malé relácie, showky. Dobre bolo. Ja sa nechcem zblázniť. Ja nemám čas, ja potrebujem dostávať dom. Ja mám už všetkého pokrk. A ja končím s televíziou, ja končím aj s filmom. Dám sa na hudbu. Nechcete nejaký jingle? Pán Banana. Ja tu vlastne dnes ani nie som. Ale veď ja vás vidím, pani doktorka. Tak musíte ísť očnému. Ja snad zle počujem. Však... Ak chcete termín, tak o chvíľu príde Julka, môžete sa u nej objednať. Naozaj sa vám dnes nemôžem venovať. Pokojne si sadnite. Dovidenia. Si v poriadku. A kde je babi? Ako sa cíti, Zlatko? No, poďte, mala by si ešte pospať. Isté. Ja už budem dobrá. Ty žiješ, že dva. A to je teraz to najpodstatnejšie. Smejete sa. Tomu sa hovorí život. A preto sa oplatí žiť? Že? Musí si vdýchnuť. To najhoršie máme už všetci za sebou. Ahojte. Edva, ahoj. Čo, Karol? Je v poriadku. V poriadku. Tak ta necháme, pospí si. Drž sa, Edva, ahoj. Čo, sme sa. Karči, už si, prosím ťa. Dobre, počúvaj tú smutnú slohu. Precíť, ne? Nech nám je tu trošku veselšie. OK, tak predohrá a môžeme, hej? Dobre. Myslíš si, že je na čase, aby si mi hovoril? Mama?
vidieť v prázdnych hniezdách do periny pierka. Keď sa znovembrieva. Ceru z Košická. Ta čo je v Košiciach? Slnečno? Čau, Eleonor. Čo šepkáš? Karma božská bazmech. Všade špehujú, jak človek nemôže zafačiť na vzduch. Nemáš cigu žičať? Nemám, Norby. Daj aspoň oheň. Norbert? Norbert, víte, čo robíte? Choďte von stať auto. Prašina, prašina. Oj, kolmo, bosko, sestra! Už. S vlastným bratom! Norby, do izby, poďme. Do izby. Na žiadnu izbu s tebou nejdem! To bolo Norbert. Tak si ju predsa len odviedol. Nenechal ju, aby si vybrala. Rozhodla sa, čo je pre ňu dobré. A ako vtedy. V Pešti. Vo Vídam parku. Nesmieme sa trápiť, aby mohla pokojne odísť. Takže nemám smútiť. Tak toto nejde, to nebolo košer. Maria bola krásna. Eva má pravdu. Už jej nepomôžeme. Iba sebe. A to tak, že nebudeme klesať na duchu. Ešte, že má človek iba dvoch rodičov. Mala sa rozhodnúť, buď ja, alebo on. No, Bertie je povedal, že som odišiel cirkusom Kalbony. Je to skúška. Skúška? No? A tá nemusí dopadnúť na výbornú. Aj som odišiel. Žanet bola navrhnutá na novinársku cenu. Dosť ju to stálo. Vieš, koľko bolo dnes na cintoríne ľudí? Keby si to videla. Same sviečky. Chryzantémy. Krása, krása. A s Oldom sme boli na detkovom hrobe. Škoda, že si ho nezažila. To bol srandovný človek. Ten by sa ti páčil. A teraz nebudeš ani na babkinom pohrebe. Ja viem, že ti to je ľúto, ale budeš duchom s nami. Spíš?
sme s Holdom za teba sviečku. Veľa sviečok. A toto ti posiela Siby, aby si vedela, aké sú toho roku dušičky. A ospravedlňuje sa ti, že za tebou nepríde. Ale to vieš. Divadelná sezóna je v plnom prúde. Lálok. Ečko. Zvládneme to. Naozaj sme vám veľmi zaviazaní. Ja som právnik, viete, a postarám sa, aby ste dostali invalidný dôchodok. Jako dôchodok, viete, ten najvyšší. Karma božská, to je život. Paráda. Môžem sa vydávať. Ozaj, neviete nám poradiť, kde by sme mohli nájsť taxikára Johnnyho? Jemu jedinému sa nič nestalo a zachránil vás vlastne oboch. Nemôžeme ho nájsť. To neviem. Nie. Tak ešte raz. Ďakujeme. Skoré uzdravenie. Domy. Držte sa. Abo pôjdem nazad do Košic? Nie, na cestu ko sveta pôjdem. Ale ja... Ja sa ešte zastavím po doktora, dobre? Dobre, budem u Edy. Evi, čo je? Čo je? Stalo sa ti niečo? Ja som v šoku. Prečo? Doktor Košický pomáha Žobrakovi? Vtipná ako vždycky. No nie, ty máš charakter. Kedy a kde na teba zaútočil? Kto? No ten charakter. A krásno, ako vždycky. Drahý ako Drahoš. Evi. Ja by som strašne chcel, aby to medzi nami bolo také ako predtým. Fakt. Nezačínaj. Konec sveta! Čo ty tu? 100 rokov som ťa nevidel. Á, Norby! More, netaký šťastný som. Ty si istý, Norby?
A nevidel si Johnnyho, toho taxikára? No. Čau. A mňa nikto nezáňal. Drahý draga, úprimnú sústrasť. Je mi naozaj veľmi ľúto, čo sa stalo vašej starej mame. Ďakujem. Nezdvihnete to? Dnes neordinujeme. O chvíľu sa zapne odkazovač. Priniesol som smutočné oznámenia. Neskoro, ale predsa. Tlačiarni sa pokazil toner, tak to trvalo. Áno, áno. Necháme to máme na stole. Keby ste niečo potrebovali, tak... Ďakujem. Ja na to proste nemám, pani doktorka. Chcieť sa streknúť so svojím synom a potom sa na to zase vykašľať, neviem. Tak toto asi bude vyhovovať nám všetkým. Nebudeme sa púšťať do niečoho, čo nevieme, ako môže dopadnúť. Bolesti a trápení si každý z nás určite už užil dosť. Ušetríme aspoň trávku. Mne postačí, keď svojho syna uvidím v televízii, na ulici, v reštaurácii. Prejdem okolo, minieme sa. Stane občas každému, ne? Že má nějakou tu bouračku nebo havárku a sem tam občas dramaticky zasáhne do života, nebo... No a co? Lidský osudy jsou stejně pořád stejný. Lásky, touhy, sny. To jen lidi se mění. A nebo taky ne. Záleží na tom, jakou roli, kde hrajete. Co myslíte? Kolika se bere takový akční hrdina? Ha? Tak pojď, nasedej. Ale víš, já nemám za sebou žádné keše. Ale neblázně, nekecej, pojď, sedni si. Každý sice máme nějakou tu svoji taxu občas, ale víš co, občas taky ne. Ty blázne. Víš, že jsem kamaráde docela rád, že žiju? Hej? Jasně. Jestli myslíš, že jsem blázen, ale... Já jsem opravdu rád. Ale nechceš lízátko? Pivo nebo cigára? Náber? Pivo. OK. Tak co, kam to bude? Tatry, Šírava, Paříž, povídej. Hovno. Jdeme domov. Fakt? No jasně, kam jinam. Doma je doma. A kde pak to je? Tak čo, baby, koho hľadáš? Vezujem ťa na svojom káre, čo? Neviem. Prepáč mi.
Počuješ, prepáč mi. Ja viem, ja som niekedy taký... Blázon. No. A egoista. Môžeš ma pozvať na kávu. Na kávu? No. Tak teda nie. Na kávu to je vylúčené. Ale mohol by som ťa pozvať na spoločný obed. Potom by sme si dali tú kávu. A potom by som ťa mohol pozvať na... No pomaly, pomaly. Ten film som síce videla 100-krát, ale... Možno si ho pozriem aj 101. Všetci sme tak trochu blázni. Záleží len na tom, ako sa na veci pozeráme, ako vidíme sami seba alebo druhých. Ja viem, že to nie je ľahké. Ale mali by sme dopriať slobodu aj tým, ktorých by sme chceli svojou láskou najradšej spútať. Mali by sme pochopiť jeden druhého. Jeho sny, jeho odlišný pohľad na chod vecí. Alebo si povedať, v čom je problém. A ako ho riešiť. Ale hlavne počúvať a odpúšťať. Nechcem zomrieť. Ty, otec. Mama. Ty budeš nesmrteľná. Mal si pravdu. Súrodencov by nemala rozdeliť lož. A už vôbec nie pravda. Je už teraz dobré. Ver mi. Jej možno. Ja ťa neopustím.